Tak ahoj Slavka, teď teraz si ukážem, ako to robím ja. Hej. Ináč ahoj, jablka mi nejdu, hrušky tiež nie, a tak ti ukážem spôr, jak sa otúžem, hej. Že tu mám veľký kýbel, do toho dám nohy a malý kýbel, tým sa oblém. Kvôli tebe som si musel dať plátky. Takže počkám chvíľku. Spravím 3 nádychy zhruba. No nemusíš ich robiť, keď si zvykla. No oblem sa. Chvíľu vydržím. Poviem svoju modlitbu. Zhruba je to tak minútu. Hej. A potom sa obrátim a dám si sprchu od nôh. Akorát mám plavky, tak je to také blbé. Lepšie je to praktikovať, keď si a idem spolu hore. Nemusíš to robiť podľa mňa, môže si nájsť svoj spôsob. Ten chrbát je citlivejší, že ho bude taký haklivejší, ako o tým si zvykne. Podľa mňa neviem, koľko má, podľa mňa má okolo 14, takže není extrém chladná. Teraz idem dolu, na nohy a stále mám nohy v súde. Ja. Tak toto robím dlhšie, ako ja to robím zhruba 15 minút. A tebe to ukážem v rýchlosti. Takže sa hore, na lázviny a idem pomaly hore. Ducho dávam tak 3 krát, pretože ten ako už potom necítiš. Hlava to bude tiež problém si chvíľu zvyknúť, pretože to je tiež citlivé miesto. A zase idem dolu. Ja už sú to vytiahne nohy. Vzhľadom k tomu, že je voda teplejšia v tom súde, tak si ich riadne vyobrievam tú studenou vodou. Pozazdávam hore, trikrát takto, okolo brucha. Postupne pomaly idem hore. V počiatku to bude vložitejšie. To bude to telo také citlivé. A potom idem asi 3 krát hore pasom. Len pas dávam. Tak a nakoniec hlavu. A takto to ide ďalej, budem to skracovať, takže hrušky mi nerastú, ani jablka. No a teraz keď to ukončíš, tak zostaneš na tom mieste a len sa postavíš, zavrieš oči, stojíš a vnímaš tú vodu, ako tečie.
môže stať minútu, dve, tri, ako chceš. Tak ahoj.